Ja by som naveky najprv vezla život na dedine ako v meste, lebo si myslím, že v meste je život oveľa rýchlejší ako na dedine, aj plný stresu a že medzi zvieratami ten stres skape. Môj bežný deň od rána do večera vyzerá tak, že ráno staneme, odídeme nachovať zvieratá, prvo chováme ovce, im dávame obrok, to je kukurica, čak plný fúrik im dáme, rozdelíme, poslije toho im dáme balíčak ďatelina, poslije toho dočkáme na troška zjedija, zatim nachováme konja, lebo kom je zatvorený v staji, a je isto dáme obrok, ona ovo zjedava, a potom pustíme ju na dvor, potom nachováme naše slijepke, do poľa chodím kosiť ďatelinu, hrabať ďatelinu, balúvať, zvážať. Najväčšiu radosť aj najväčšiu moju trpezlivosť testuje tento náš krásny čierny koník, lebo ona ešte žieva, no ale splnila som si sen, kúpila som, keď mala 6 mesiací, prišla k nám, u nás je už rok a za to, že je mladá, všetkého sa bojím sa aj ja, lebo neviem, akože všetky procedúry s koňom, aj keď odrastá aj všetko, čo sa myslí všetko naučiť, takže učíme sa spoločne. Stretáva sa strašne veľa negatívnych komentárov, aj že ženy nemôžu robiť to, čo môžu chlapi robiť, a ja si zase myslím, že môžu, za to, že my akože podľa mňa viac logiky do všetkého akože uvedieme a na jednoduchší spôsob si to spravíme ako chlapi. Či popri mne budeš stať? Dobre, pekne, hajte.